Tak vlastne bolo ešte play-off, hrali sme play-off v slovenskej extralige. Bol to asi 7. zápas, tuším štvrťfinále, kedy mi volal agent, že Kometa má záujem a ja som sa vtedy ešte sústredil na povinnosti v Bystrici a nejak som to neriešil, ale potom ako prišiel už druhý, tretí telefonát, že cítil som, že ten záujem tam naozaj je, tak po pár telefonátov s pánom Vincourom sme sa nejak dohodli, že bolo by super, hlavne pre mňa, aby som sa posunul niekam ďalej v kariére. V podstate prvýkrát si vyskúšať zahraničné pôsobisko, čiže asi tak. Čo som počul, hlavne keď som sa bavil s golmanmi, ktorí tu hrávali, že príde mi to, že je tá liga viacej defenzívnejšia ako slovenská, viac systémová, ale myslím si, že celkovo vo svete sa to veľmi vyrovnáva a tých striel je čoraz menej a menej na bránu, pretože tie týmy sú vyrovnané. Čiže nemyslím si, že to už je len prípad Českej ligy, ale samozrejme určite kvalitnejšie mužstvá a ako som povedal, je to priestor k rastu. Tak kabina je výborná, prijali ma skvelo a samozrejme 30 ľudí mi povie meno, čiže neviem všetkých, ešte zatiaľ snažím sa každého spoznať, niečo sa ich opýtať a bližšie ich spoznať, no a samozrejme postupom času to bude ešte lepšie a lepšie a verím, že vytvoríme skvelý kolektív. Samozrejme je to niečo znova iné a je to, ako som povedal, nejaký krok vpred. A čo sa týka tých skúseností, ja sa snažím sústrediť na seba a podať čo najlepší výkon, čo najviac pomôcť mužstvu. Čiže už uvidíme, ako to celé vypáli. Zatiaľ s kondičným sme si mi nastavil nejaký plán a začíname trošku zľahka, aj keď mi to tak nepríde, ale samozrejme tá letná mi vlastne začala od pondelka, no a je to nejaký trojtýždňový cyklus, ktorý potom bude pokračovať ďalej, až si myslím, že do tej sezóny, keďže vlastne prišiel som neskôr trošku, čiže tá letná bude posunutá. Ale so Sedlom si myslím, že si rozumieme výborne a nastavíme to tak, aby som bol do sezóny pripravený. Čo som počul a ako vnímal som tento klub, príde mi, že je to jeden z najúspešnejších tímov v Čechách a tie očakávania tu vždycky sú len tie najvyššie, ale nejak si nepripúšťať tlak, proste je to vždycky šport a dáme do toho maximum a samozrejme, tie tituly chce vyhrávať každý a každý chce hrať ten hokej do posledného zápasu. Tak ja verím, že budem súčasťou toho týmu, ktorý bude úspešný a samozrejme budeme sa snažiť naplniť tie očakávania, hlavne tých ľudí, pretože pre nich sa to robí.